Zdravíme divákov rybárskej televízii. Znova sa vraciame k téme rybárskeho zákona, rybárskej vyhlášky. Tentokrát sa dostaneme k paragrafu číslo 15 rybárskeho zákona, konkrétne k téme, ktorá sa týka prístrežkov, mobilných zariadení, prípadne karavanov. Poďme si, pán doktor, povedať aj o tejto téme niečo, ako to majú chápať rybári, ako to teda zákon hovorí. Ďakujem za slovo. Takže, chcel by som teda uviesť na úvod, že nový teda rybársky zákon číslo 216/2018 zbierky zákonov v paragrafe 15 medzi zakázané spôsoby lovu rýb v písmene H uvádza nasledovné. Zakazuje sa vyhradzovať si akýmkoľvek spôsobom miesto lovu a na tento účel zriaďovať na pozemkoch, ktoré sú súčasťou rybárskeho revíru podľa paragrafu 3 odsek 6 akékoľvek prístrežky, dočasné stavby alebo mobilné zariadenia. Pre všetky musím uvedzať, že aj z môjho pohľadu je dané ustanovenie nie celkom jasné. Predovšetkým chcem poukázať na skutočnosť, že samotný zákon 216 z roku 2018 neobsahuje žiadnu definíciu, čo treba chápať pod pojmom prístrešok, dočasná stavba alebo mobilné zariadenie. Podľa môjho názoru by bolo minimálne vhodné, a ja si myslím dokonca aj potrebné, aby bol takýto pojem dostatočne v zákone vysvetlený, nakoľko sa jedná o súčasť právnej normy, ktorá predstavuje zakázaný spôsob lovu, pričom zakázaný spôsob lovu je aj súčasťou skutkovej podstaty trestného činu pytliactva. A to znamená, že ak už máme v zákone niektoré spôsoby lovu zakázané a pri tom porušenie takéto normy by mohlo viesť až k trestnému stíhaniu porušovateľa tejto normy, malo by byť v zákone jednoznačne stanovené, čo teda sa považuje za porušenie tejto normy. V každom prípade ale možno povedať, že vyhradzovať si akýmkoľvek spôsobom miesto lovu je teda na účely tohto zákona zakázaným spôsobom lovu, je teda zakázané. A pričom zákonodarca sa uvádza, že za účelom vyhradzovania si tohto miesta lovu je zakázané zriadiť prístrežky, dočasné stavby či mobilné zariadenia. Iste sa na mnohých revíroch stretávame, alebo máme možnosť stretnúť s tým, že pri vode majú rybári zaparkované autá, prípadne, nie tak autá, ale karavany, dajme tomu maringotky, ktoré sú tam odstavené, postavia si tam nejaký prístrešok, či už ako dočasnú stavu z nejakých z igelitu alebo z podobných záležitostí, ktoré aj špatia prostredie. A takéto prístrešky alebo tieto zariadenia mobilné sú tam počas takmer celé sezóny a tým pádom znemožňujú iným rybárom lov rýb. Samozrejme, že takéto správanie sa je nielen nedôstojné medzi nami rybármi, ale zákonodarca takéto správanie sa už považuje aj za nezákonné správanie a tým pádom ho zakázal. Zákonodarca v tejto právnej norme určuje, kde je v podstate aj zakázané takéto prístrežky, dočasné stavby či mobilné zariadenia zakázané stavať za takýmto účelom, pričom sa bavíme teda o rybárskych revíroch a pozemkoch, ktoré tvoria súčasť rybárskeho revíru. V paragrafe 3 odsek 6 zákonodarca stanovil hranice rybárskeho revíru nasledovne. Hranicu rybárskeho revíru na vodných tokoch tvorí pomyselná čiara vedená naprieč vodným tokom, ktorá je vymedzená trvalou terénnou prekážkou, napríklad mostom, haťou, riečným stupňom, prítokom vodného toku alebo riečným kilometrom. Hranicu rybárskeho revíru na vodných nádržiach a ostatných vodných plochách tvorí pomyselná obrysová čiara ohraničujúca vodnú plochu a plochu nezastávaných pozemkov alebo ich častí, ktoré priamo susedia s vodnou plochou do vzdialenosti nevyhnutnej na výkon rybárskeho práva. To znamená, že ak by malo byť postihované takéto správanie sa rybárov, muselo by k nemu dôjsť už v rámci tejto hranice revíru, ako ju vymedzil zákonodarca. Čiže môžeme povedať, že dôrazne neodporúčam rybárom stavať prístrežky, umiestňovať dočasné stavby alebo mobilné zariadenia na tej hranici vo vzdialenosti od vodnej plochy,
takej, ktorá je nevyhnutne potrebná na výkon rybárskeho práva. Samozrejme, aj tu vidím tak trošku nedostatok v tom, že nie je stanovené presne, ale je to asi spôsobené aj tým, že nie na každom revíri je možné takúto hranicu nejakým spôsobom presne určiť. Aký ste vzdialenosť nevyhnutá na výkon rybárskeho práva bude minimálna vzdialenosť potrebná na manipuláciu s rybárskym prútom, nakoľko ak chcete vykonávať lov rýb, musíte manipulovať teda s tou bunicou. A to by mohla byť taká hranica všeobecne stanovená, koľko tej vodnej plochy by ste nemali postaviť žiaden prístrešok, dočasnú stavbu, ani mobilné zariadenie, aby to teda nebolo byť považované za vymedzovanie si alebo vyhradzovanie si miesta lovu. Samozrejme je to orientačné, v každom prípade to môže byť iné, určite to bude závisieť od typu brehu, od typu toho priľahlého pozemku, či tam teda vedie nejaká cesta, či sa jedná o lúku, les a podobne, ale v každom prípade určite tá nevyhnutná vzdialenosť na výkon rybárskeho práva, čo tá teda manipulácia s udicou, položenie si udic teda na to miesto, môžeme brať určite minimálne 4-5 metrov vodnej plochy by malo byť. Ale samozrejme, číslo v zákone uvedené nie je a bude závisieť od konkrétnych okolností. Dobre. Ale v každom prípade záverom musím spomenúť, že javilo by sa minimálne vhodné, aby zákonodárca doplnil definíciu, čo rozumie teda prístrežkom, dočasnou stavbou či mobilným zariadením, pretože porušenie tohto ustanovenia môže mať, ako sa hovorí, ako som teraz spomenul, aj trestnoprávny dopad. Preto by sa teda javilo minimálne vhodné do takto vymedziť. Áno, dobre, super. Prešli sme sa aj tento paragraf teraz rybárskeho zákona. Ja by som mal ešte otázku k vyhláške paragrafu 15, čo je paragraf, ktorý sa týka teda rybárskych pretekov, športových rybárskych pretekov. Tam sa spomína, že pokiaľ v čísle 2 teda, počas rybárskeho preteku môže pretekár prechovať v rybárskej sieťke ulovené ryby len v rámci povoleného množstva, podľa paragrafu 14, odsek 2, užívateľ vedie evidenciu privlastnených rýb počas rybárskeho preteku. Ako to mám teda rozumieť? To znamená, že som povedzme na rybárskom preteku, chytím povedzme kapra, teraz si ho musím zapísať, alebo povedzme chytím pleskača, musím to evidovať. Ako tomu mám rozumieť? Takže, predmetná vyhláška v paragrafe 15 upravuje množstvo rýb, ktoré si môže loviaci ponechať, respektíve neponechať, prechovávať počas rybárskeho preteku a športového rybárskeho preteku. Je zrejme, že počas týchto pretekov v jednom lovnom dni môže pretekár uloviť aj viac druhov rýb, respektíve viac rýb z daného druhu, než je obvykle možné alebo dovolené, nakoľko si tieto ryby neprivlastňuje, ale prechováva ich v rybárskej sieťke na dobu potrebnú, napríklad na zmeranie a evidenciu daných úlovkov. Zákonodárca v prípade rybárskych pretekov stanovil obmedzenie, že pretekár v rybárskej sieťke nesmie prechovávať viac rýb, než by si mohol teda privlastniť povolenie podľa paragrafu 14 odsek 2. V tomto prípade bude teda na užívateľoch, ktorí organizujú daný rybársky pretek, aby zorganizovali rybársky pretek tak, aby buď počas týchto pretekov zabezpečili evidenciu úlovkov u jednotlivých pretekárov, tak aby nedochádzalo k situácii, že tí pretekári budú mať nezmerané alebo nezajedené úlovky, alebo respektíve to vyriešiť inak. V každom prípade zákonodárca obmedzil množstvo rýb, ktoré sú prechovávané počas pretekov v sieťke. To znamená, že na tom rybárskom preteku, keď povedzme loviaci uloví už dva kapre, má ich prechované teda v rybárskej sieťke, nemôže k ním pridať tretieho kapra, predtým, než mu povedzme niekto ho neodváži, nevyprázdni mu znova tú prechovaciu sieťku, pretože by porušil a prekročil daný denný limit, ktorý je určený v danom paragrafe. Presne tak. Dobre, to znamená, že potom aký je rozdiel medzi tým rybárskym pretekom a športovým rybárskym pretekom, keď je tu v paragrafe tiež spomenuté? Pokiaľ sa jedná o športový rybársky pretek, rovnako ako rybársky pretek aj športový rybársky pretek sú upravené v paragrafe 20 zákona, pričom ich obe sú charakterizované ako súťaže v love rýb udicov, ktorý organizuje užívateľ daného revíru.
Je samozrejme tým pádom na organizátorovi, užívateľovi, či pretek, ktorý zorganizuje, bude organizovať ako pretek rybársky, alebo ako športový rybársky pretek. Vo väčšine prípadov, samozrejme nie je to nejaká zákonná definícia, alebo zákonný rozdiel, ale platí, že rybárske preteky sú väčšinou otvorené preteky pre záujemcov, napríklad s nejakými cenami, kým športové rybárske preteky sa spravujú jasne stanovenými a často medzinárodne uznávanými pravidlami. Jednotliví športoví rybári, ktorí sa týchto športových rybárskych pretekov zúčastňujú, sa ich zúčastňujú aj v nejakej sezóne, kde sa im tieto výsledky sčítavajú, zapisujú a tak ďalej, čiže to je tam nejaký základný rozdiel. A pokiaľ sa týka množstva rýb, ktoré si môžu ponechať, tak počas športového rybárskeho preteku neplatia obmedzenia, ktoré sú vedené v paragrafe 14 odsek 2, ale platí tam obmedzenie jedno a to také, že rybár si nemôže prechovávať v rybárskej sieťke tie ryby, ktoré sú v podstate celoročne hájené. To znamená, kde teda záujem zákonodárcu na ochrane týchto rýb, aj v tom zmysle, aby vôbec neboli prechovávané v sieťke počas žiadnej doby, ale po ulovení boli teda pustené do vody čo najskôr. Dobre, super. Toto ma veľmi zaujímavé, keďže tomuto sa väčšinou venujeme, tak ako ste spomínali, je to sezóna, čiže aby sme vedeli, čo nás čaká, aké sú povedzme nové obmedzenia. Ja ďakujem doktorovi Bližšanovi za vyčerpávajúce odpovede k týmto mojim otázkám, čo sa týka vyhlášky a zákona. A my sa vidíme niekedy opäť na budúce. Dovidenia. Dovidenia.